Tak zdravím vás. Zákazník mi prišiel dnes s dosť poškrabaným čelným sklom na Forde. Škrabance sú od stieračov. Pravdepodobne je to iba od jedného ramena, takže jeden stierač bol troška v horšom stave a spravil toto, ako vidíte. Rozhodol som sa ale vyskúšať aj taký test. Dnes budeme robiť našou sadou LIM 50 a spravíme test aj s oxidom céričitým, oxidom céria a uvidíme, že porovnáme si, že aká pasta ako zvláda tento škrabanec odstrániť. Tu máme viacej škrabancov, ale budeme sa sústrediť podľa jedného, teda sústredíme sa na jeden škrabanec. Nebudeme ho robiť celý, spravíme si len taký test a potom ja musím zákazníkovi auto preleštiť a príde si ho prevziať. Takže nemáme toľko času na to, takže spravíme si taký kratší test, že zhruba pol hodinu budem leštiť, ja neviem, na 10-15 cm s oxidom céria a pol hodinu budem leštiť s našou pastou LIM a potom si to porovnáme, aký je výsledok. Aké náradie na to použijeme? My sme si zvolili na oxid céričitý túto uťahovačku. Má zhruba 460 otačiek, predpísaných je 500-600, je trojlinka pod, ale malo by to stačiť. Oxid céričitý sme si zarobili s pomocou vody na kašičku, tak vyskúšame, ako to pôjde. Na sadu LIM použijeme túto leštičku, má nejakých 2800 otačiek, predpísaných je 1500 až 2500 otačiek. Je to trojlinka nad, ale to je kvôli bezpečnosti, keď s tým robí nie profesionál, tak aby si neprasklo sklo. My s tým robíme už nejakých vyše 8 rokov, takže ja tak sklo ľahko neprasknem, lebo viem, čo mám robiť. Takže na sadu LIM sme si zvolili tých 2800 otačiek. Pasta LIM je už zamiešaná, netreba s ňou nič robiť, len aplikovať a pracovať. Ideme na to.
Máme pol hodinku za sebou. Ideme to vyčistiť, prelepíme. Toto som si počas leštenia tam prelepil, aby bolo vidieť, jak je to preleštené, aby som nezabehoval nejak ďalej. Takže si to vyčistíme, prelepíme a ideme so sadou Lim zase 30 minút približne leštiť. A potom si pozrieme výsledok. Neprebehlo ani tých 30 minút, jak sme sa rozprávali, zhruba po 20 minútach som to dal dole. A už teraz je tam vidieť veľký rozdiel. Keby tých 10 minút ešte dám tomu, tak už je tam minimálne, ale je tam ešte troška a potom to budem leštiť. Čo sa týka Cerzia, tak ten sa robí pod 500 otačkami, teda 500 otačiek za minútu. Tam ten ohrev skla není skoro žiadny, ani to skoro vôbec nefrká. Sme boli čistí. Toto je troška iné, toto sa robí pod tými 2500 otačok, ale je to zásadný rozdiel, keď sa robí tých 2500 otačiek, krásne to zmizlo skoro. Horšie je, že sa to troška zohrieva, takže ja keď sa mi to nahrialo, tak som si označil ďalšie tu škrabance, ktoré mám ešte robiť a už som si robil aj tie, tak za tých 20 minút ja som si ešte troška porobil aj tuto tie škrabance, takže odstranil som tu tento malý škrabanec a plus ešte tu. Tuto som sa venoval tomu celú pol hodinu, celých 30 minút, skoro bez prestávky, aj keď musí si človek troška aj oddychnúť, ale ten výsledok je fakt, že to ešte stále dosť vidieť a neviem, či tým oxidom ceria by si človek aj pomohol. Čo dodať na záver? Oxid ceričitý alebo naša sada Lim. Už vo videu vidíme, že oxid ceričitý je možno dobrý na jemné škrabančeky, ale na takýto škrabanec, takýto druh škrabanca po stierači jednoducho nestačí. A to ešte nehovorím, že tých škrabancov na tom čelnom skle bolo až 6, čo som napočítal. Takže oxid ceria by som určite nezvolil na takýto typ škrabanca. Možno na tie jemné škrabance ešte áno, ale na tento typ škrabanca určite by som zvolil skôr našu sadu Lim. S oxidom ceria som sa už pred 8 rokmi stretol, pracoval som s ním chvíľu, ale viete, ľudia nechodia za mnou len s jemnými škrabančekmi, ale majú vždycky nejaké vyššie nároky. Či už je to poškrabanie lopatov, poškrabanie stieračom a neviem čo všetkým. Samozrejme, nie všetko sa dá odstrániť. Keď sa už napácha takáto škoda, tak nie vždycky táto sada funguje. Táto sada je len nejaký nástroj. Buď ten nástroj na to funguje, alebo nie.
ale tu sme sa presvedčili, že na toto je to vynikajúci pomocník. Robili sme to asi 4 hodinky a to sklo je jak nové. Áno, nie na 100%. Na 100% sa to nepodarilo odstrániť, ale možno na tých 90% určite. V konečnom dôsledku na konci videa bude aj recenzia od zákazníka pri prevzatí auta. Takže môžete si to pozrieť. Záver. Zas sme dokázali, že Pastalím a teda táto sada funguje. Oxid ceričitý nepoviem, že nefunguje, ale tá dĺžka odstránenia, alebo aspoň odstránenia na 50%, 50% zlepšenie by bola možno raz alebo 2 razy dlhšia a povedzme si otvorene aj času peniaze. Týchto 6 škrabáncov som odstraňoval touto sadou 4 hodinky a s týmto by som to možno robil 10 hodín, aby som spravil o 50% lepší efekt. Tu som spravil o 90%. Minimálne o tých 90% lepší efekt. Nechám na vás, ako budete toto hodnotiť. To je asi všetko. Vidíme sa zase v ďalšom videu. Čaute. Takže poďme si pozrieť to sklo, ako vypadá. Môžete si pozrieť. Dobre. Môžete si sadnúť do auta, je otvorené, pozrite si kľudne. Nie je otvorené, zavrelo sa. Lebo som ho otváral. Tak. No jasne, však super. No, to, čo tam bolo predtým, už není viac menej, aj keď stopy potom zostali. Nejaké stopy vždycky sú vidieť. Jak sme sa bavili o 80%, tak toto je aj na 90% zlepšenie. Takže sklo sme zachránili, tiež tam bola opravená aj tá prasklinka. Takže vidíte, je tam. Ja tam nevidím nič. Keď človek bude na to kúkať a hľadať čo možno voľaká stopa bude, ale... Áno, vždycky samozrejme sa niečo nájde, ale povedzme si otvorene, je to nejaké 10-ročné sklo, čo sme pozerali a na to je ešte v dobrej kondícii alebo v dobrom stave. Dobre, super, ja som spokojný. Dobre, tak namakal som sa na tom zhruba 4 hodinky. Ale práca stála za to. Tak je to vidieť.